Danka mi dnes ponúkla ako proviant praženicu a keďže ona sa riadi heslom recyklujeme a nič nevyhadzujeme, tak predpokladám, že keďže ide Veľká noc, tak si budeme robiť takéto pekné dekorácie z vajíčkových škrupiniek. Alebo vázičky. Vázičky. Čo okrem tej škrupinky k tomu potrebujeme? Keď to bude vázička, môžeme tam dať aj umelé kvietky, alebo nejaké živé kvietky. Ak tam budeme dávať živé kvietky, tak samozrejme voda. Vázička a vyfúkali sme vajíčka s 2 dierkami, tak je tam dierka. Naša obľúbená tam na pišto, zalepíme tú dierku a necháme trošinku vytuhnúť, aby nám tá voda netiekla odtiaľ. Jasné. No a potom, aby sme urobili teraz z toho nejaký ten tvar tej vázičky, tak potrebujeme vydolovať tvar budúcej vázičky. No, tak cez väčšiu dierku. Aha, tak to sa nebojíš sa toho? Bojím, ale tak keď praskne bude menšia vázička, tak ako nebudem to nejako riešiť. Potrebujeme si zavesiť tú vázičku, že? Potrebujeme zavesiť tú vázičku špagátom alebo nejakou stužkou. Potrebujeme dierky, tak sú 2 možnosti. Buď opatrne nejakým klinčekom, alebo šperkárky alebo domáci kutilovia majú aj takéto trošku. Musíme vyskúšať. Tak, a teraz budeme... Tak toto je tá opatrnejšia verzia? Toto je tá opatrnejšia verzia a rýchlejšia verzia. Tak snáď sa mi podarí urobiť. Takže urobili sme dierky. Mne teraz, ako si ich robila, napadlo, že v podstate ty si robila tak naprírodno, ale my si môžeme tie škrupinky aj namalovať, alebo zafarbiť, dekorovať. Áno, alebo také, čo sa nám nepodaria, namalované, nám niekde ujde nejaký vzor, tak môžeme z toho spraviť vázičky, ale tým, že ja som tie vetvičky už si predpripravila také farebné, tak bolo krajšie to urobiť naprírodno. Bolo krajšie urobiť to naprírodno. No a potom nejaký špagát, sme spomínali stužku, nejaký špagátik prevlečeme. Robíme také uzliky, aby sme samozrejme cez tú dierku, aby nám neprešli. To je na dobré cvičenie na jemnú motoriku, poznáš to však? Môžu pokojne deti pomáhať. Super. No a máme spravené, máme to také teraz. Čiže tu si môžeme vybrať, či do toho dáme vodičku a živé kvety, alebo umelé kvety. Nejaké jarné kvietky, primulky. Ja tu mám teda síce chryzanténu, ale tým, že som naozaj tam dala tie vetvičky také farebné, tak sa mi tam hodí viac niečo zelené. Alebo nejakú ďalší nápad je, že môžeme zasadiť do toho trávu. Vidíš? No, trošku miesto vázičky, dá tam trošinku zeminy. Musíme dávať teda naozaj pozor, keďže to je krehká vázička, ale je to veľmi efektné a veľmi sa mi to páči s týmto zeleným. Je to úplne super. A už Veľká noc môže začať. Ja ťa proste obdivujem. Ďakujem.